Vítajte pri dvoch póloch politiky. Blížia sa nám americké voľby, pri ktorých mám pocit, že to dopadne rovnako ako pred 4 rokmi. V Amerike sa prezidenti nevolia, sú menovaní a hra je zmanipulovaná, aby sa zabezpečilo, že ich vybraný kandidát bude môcť pokračovať v dodržiavaní politiky démonickej elity a zabezpečiť pokračovanie agendy. Elita však čelí jednému veľkému problému. Ľudia na celom svete sa prebúdzajú a odhaľujú svoje zločiny a podvody ako nikdy predtým. Vďaka exkluzívnym odhaleniam, ktoré dokazujú, že životný príbeh Kamaly Harrisovej je vymysel CIA a odhaľovaniu histórie Baracka Obamu, je čas položiť si niekoľko vážnych otázok. Legendárny filmový režisér Orson Welles poznal pravdu už v 60. rokoch. Všetci politici sú herci, ktorých CIA starostlivo vybrala, aby hrali svoje úlohy na svetovej scéne. Kamala je herečka, ktorú pre túto rolu pripravila CIA a dostala pohodlný príbeh, ktorý nemá nič spoločné s realitou. Je to oficiálne. Kamala použila vo svojej autobiografii obrázok čiernej Jamajčanky, ktorá nebola jej babičkou. Istá Jamajčanka, ktorá poznala Kamalu, potvrdila, že jej skutočná babička Beryl bola Írka a svetlej pleti. Nie černoška, ktorú Kamala Harris uviedla do svojej knihy, aby sa prihlásila k černošskému pôvodu. Najnovšie odhalenie prichádza, keď sa ľudia začali hrabať v rodinnej histórii Kamaly, po komentároch o jej otcovi a potom, čo popová hviezda Janet Jackson pre Guardian povedala, že počula, že Kamala nie je čierna a namiesto toho je Indka a dodala, že si myslela, že Kamala otec bol biely. Presne rovnaký typ podvodu bol použitý v amerických voľbách v rokoch 2008 a 2012. Barack Obama nie je o nič autentickejší ako Kamala s temným pozadím, ktoré je teraz odhalené ako vymysel CIA. Spolužiaci z jeho triedy politológie na Kolumbijskej univerzite v roku 1983 teraz priznávajú, že bývalý prezident vôbec nenavštevoval univerzitu. A to napriek Obamovej oficiálnej minulosti, že titul získal na prestížnej škole. Wayne Allen Root, absolvent tejto triedy, hovorí, že sa pýtal svojich spolužiakov, či si pamätajú Baracka. A nikto z nich si na budúceho prezidenta počas 4 rokov na slávnej univerzite nespomenul, ako vieme. Mainstreamové médiá sú hlboko spojené so CIA, sú úplne infiltrované a poslušné každej ich smernici. Začalo to operáciou Mockingbird a pokračuje to dodnes. Počas svojho malého prvého funkčného obdobia Obama pohodlne podpísal zákon o modernizácii Smith-Mundt, ktorý legalizuje používanie propagandy agentúrami a médiami na americkú verejnosť. Akokoľvek prekvapivé sa to pre nezasveteného môže zdať, nič z toho nie je nová informácia. Podvod tu bol vždy a skrýval sa pred očami tých, ktorí majú oči do Korán. Prezidenti sú menovaní, nevolení a po 10 ročia boli kontakty CIA v Obamovej rodine starostlivo skryté až doteraz. Venujme pozornosť týmto informáciám, pretože paralely medzi životnými príbehmi Harrisa a Obamu sú neskutočné. Rodina Baracka Obamu má hlboké väzby na CIA, vrátane jeho nevlastného otca. Rovnako ako Harrisová, aj Obama boli upravení a vybraní pre svoju úlohu, doplnený o starostlivo vytvorený príbeh, ktorý má osloviť ovce a naivné masy. Ako to vidíte vy? Váš Miťo Pepe